Vedecké štúdie nám neraz pomáhajú lepšie chápať svet. Sú však aj také, ktoré si nikto nevyžiadal a ľuďom sú v podstate na nič. Americkí vedci, už je to tu, sa napríklad rozhodli preveriť pravdivosť nekonečnej opičej teorémy, podľa ktorej ak veľká skupina opic dostane nekonečný počet písacích strojov, už toto je prišerné, že kto na toto prišiel, vytvoria pomocou dostatočných zdrojov a času dielo podobné Hamletovi. Po rokoch skúmania prišli na to, že opice radšej, ako by mali na klávesnici písať, sa na ňu vyprázdnia v podstate. Viedenskí vedci takisto z Technickej univerzity strávili 4 roky štúdiom presného obsahu chumáčov z ľudského pupka. Po zúrvalom bádaní napokon prišli na to, že výdlabok, to je úžasné slovo, to zaraďujem, výdlabok z pupka je vlastne zmesou chlpkov z košele či trička, ktoré mal dotyčný v ten deň na sebe. No, to je niečo úžasné. Nie, ale tieto výskumy, to je 4 roky výdlabok. Ale ja úplne tomu rozumiem, lebo ja keby som bol americký vedec a dostanem, ja neviem, 500 000 na nejaký výskum, tak ja si navymýšľam také výskumy. Ja som minule čítal nejaké americké vedci, prišli s výskumom, kde tvrdili, že 75% Američanov verí na rozprávajúce morské chaluhy. Nie si to predstaviť? A ja som si presne pochopil, že jak robím taký výskum? Za také prachy, ja by som sa obliekol za tú morskú chaluhu. Plával by som a jak by som prekvapoval tých, vieš, tých plavcov, no. Že by som vyslal, že hi, hi, morská chaluha. A teraz si predstav, už na tom brehu by som mal toho druhého, ktorý tam s tým anketovým zošitkom by proste čakal. Oni by sa povedali, prepáčte, otázočka, veríte na morské chaluhy, ktoré rozprávajú? Oni, počujte, pred chvíľou, keby ste... A máš krásny výskum, hej? A tu je akože, prečo to nefunguje u nás, lebo si predstav, že sa takto vynoríš na zlatých pieskoch. Hej, no. S tými, že ahoj, ja som morská chaluha, tak vieš, čo ti povedia, jasné, no. Ja som ľadoborec, hej, jasné. A normálne by ťa ako poslali tak do prdele, čiže to sa dá len v Amerike a preto sa týmto výskumom tak strašne čiže darí. Čiže tam sú takí tí respondenti, že uveria všetkému. Američania, oni robia obrovské výskumy a to sa dostane aj do histórie potom. Napríklad zistili, že keď si umývate nohy, tak sa vám zamočia aj ruky. Ale a sú ešte, vyskúmali, že storoční, sú proste ľudia, ktorí sú strašne nespoločenskí. Veľmi málo komunikujú so svojimi rovesníkmi. Áno. A hlavne sa nezdôverujú sa so svojimi sexuálnymi príhodami starému otcovi. Ale to je tak, lebo ja som minule otvoril noviny a tam bolo, že americkí vedci, dvojbodka, tohtoročná tuhá zima súvisí s počasím. No, vidíš? No. Kto by to bol povedal, nie? No. A mňa zaujímalo to slovo výdlabok. No mňa lebo to absolútne šokovalo. To súhlasím s tebou. Ale teraz možno budem hovoriť od veci, ale ono v zásade, vedci musia ísť, nesmú byť takýto plitky, poviem to na inom príklade. Existujú povrchové bane na uhlie však. Potom sú bane na hnedé uhlie, tie sú tak asi 250-400 metrov. Potom na čierne uhlie a to už je 1000 metrov až 2000 metrov a tak. Výdlabok z pupka a našli tam len nejaké skošele a tak. Mali ísť hĺbšie? Milan, ja s tebou... Teraz si mi prehovoril z duše, pretože ja títo viedenskí vedci, to je povrchné celé, tento výdlabok, hej? Lebo dobre, ja chápem. Som si hneď predstavila, ja všetko, keď mám doma muža, tak pozriem, čo má v pupku. A si hovorím, dobre, tak je tam dáka srst, chlpiči, čo tam je, nejaké košela, tričko, neviem čo. Ale sú to jeho chlpy? Došlo vám to? Pochybujem. Je to z jeho trička? Pri trení sa môžu prenášať aj chlpy, aj šeličo. A ja by som myšiel, že je to jeho pupok?